Teraz si ukážeme vytvorenie cenníkovej položky a následné normovanie danej položky. Dáme si cenník, vytvoriť položku, doplníme si názov položky ako vypražaný syr s hranolkami. Tu si určíme predajnú cenu 4,60, je to za kus. Vyberieme si skupinu účtovania v kase, ak ju tu nemáme danú, dáme si upraviť skupinu, pridať skupinu, dáme si skupinu ako vezme si tie jedlá, dáme OK, nastaviť, zavrieť. Teraz si určíme tú skupinu, vezme si tie jedlá, dáme si DPH 20, isto zľava je možná. Údaj pre cenník máme vytvorené, teraz si vytvoríme údaj pre sklad, teda dané normovanie. Daná cenníková položka vypražaný syr s hranolkami sa nám bude skladať zo syru Ajdam. Ako vidíte, je tam jednotka v kilách, 0,2 kg, dáme pridať, takisto na to použijeme danú strúhanku. Gramov vajíčka máme na kusy, teda dáme 0,5 kusov. Použijeme takisto múku hladkú, 5 gramov dáme pridať. Samozrejme máme napísané s hranolkami, hranolky mražené, takisto ich máme v kilách, takže dáme pridať. Máme vytvorené normovanie. Teraz pri namarkovaní vypraženého syru s hranolkami automaticky sa nám zo skladu odpočítajú dané položky. Teraz keď sme dali áno, vidíme, že vypražený syr s hranolkami máme normovanie.